Vitajte späť pri novej epizóde, ja som Zuzka. A ja som Lenka a v tomto podcaste počúvate každú stredu reálne ľudské príbehy a najrôznejšie životné dilemy. Okrem toho tvoríme bonusový obsah priamo v Spotify či v Apple podcastoch. Ak nás teda chcete počúvať viac alebo podporiť vznik tohto podcastu, tak sa prihláste na predplatné. Každú epizódu pre vás poctivo chystáme, overujeme fakty, dohľadávame si výskumné štúdie, aby naše rozbory a informácie boli správne, čo je špeciálne dôležité v dnešnej dobe plnej hoaxov a pseudoodborníkov. Pritom je tvoríme v spolupráci s portálom skpodcasty.sk. Ahojte, dnes sa počujeme pri ďalšej epizóde Prítomia, ktorú vám prinášame vďaka podpore od esexshop.sk. Je to diskrétny e-shop s erotickými pomôckami pre všetkých, ktorí chcú objavovať svoju intimitu, či už s partnerom alebo sami. A Leni, ja na teba rovno nadviažem, pretože v nedávnej bonusovej epizóde o najčastejších chybách pri sexe sme hovorili o tom, že veľmi veľa ľudí, teda prevažne žien, necháva zodpovednosť za svoje potešenie iba na partnerovi, že často zabúdame kultivovať vlastnú túžbu. A nemusíš mi to hovoriť dvakrát, ja som sa spojila s esexshop.sk a vybavila som zľavu pre naše posluchačky a poslucháčov minus 10%, keď zadáte kód, pritom je 10. eSexShop ponúka aj audiopoviedky na Spotify. Ich výhodou je, že sú po slovensky a sú fajn pre ľudí, ktorí majú ťažkosti naladiť sa na sex alebo majú takú tendenciu byť v hlave počas sexu. Aj o tom sme mali inak bonusovú epizódu v rámci Sexpertízy, takže tí, ktorí si nás predplácate, tak si o tom viete vypočuť viac. No a viac tipov aj produktov nájdete na esexshop.sk a keď si budete objednávať, tak nezabudnite na náš kód, pritom je 10. Dávame to do popisku všetko. A teraz už poďme na našu dnešnú tému. Pred istým časom som si vypočula vašu epizódu z podcastu s témou Milenka, kedy vlastne si prechádza nejakým tým zložitým obdobím. Dostala som sa do takej situácie aj ja. Lenže nebola som len Milenka. Prvotne som bola Milenka, potom som bola partnerka, ale súčasne som aj podvedenou. A všetko sa mi to stalo s tým istým partnerom. Tak toto je jednou vetou príbeh Sofie. Ale teda samozrejme je to o mnoho komplikovanejšie. Sofia nám teda nahrala o mnoho viacej toho materiálu a myslím si, že je dobre sa do neho ponoriť tak po kuskoch. Ona nám to dokonca rozdelila na tie kapitoly, že kapitola Milenka, kapitola partnerka, kapitola podvedená partnerka a na konci bude ešte kapitola otázky a pochybnosti. Tak navrhujem, Zuzi, že si vždy pustíme kus. Napríklad začneme kapitolou Milenka, ako sa ona stala tou Milenkou a potom si k tomu niečo povieme my dve. Poďme na to. Takže začala by som kapitolou Milenka. Medzi nami je 16 rokov necelý rozdiel. V tom čase, keď som bola Milenka, som bola už na rozpade vzťahu, kde už som s bývalým partnerom nežila ani intimne, iba sme sa stali nejakým spôsobom spolubývajúcim. Tedajší môj partner v tom čase by som nazvala ho milenec, ale neviem, či by to bolo korektné. Bol ženatý. Tvrdil mi, že nešťastne ženatý, ale počasie sa ukázalo, že to nebolo možno až také nešťastné manželstvo, ako tvrdil. Ale v každom prípade už od tej doby, kde sme vlastne spolu začínali, tak spolu nežili. Stretávali sa iba cez víkendy, aj keď nebolo vtedy nejakým spôsobom prednášané alebo predané, že ani sa na víkendy nestretávajú, ani spolu nechodia nikam a takto. A že keď išli na spoločnú dovolenku, tak tam ide len z donútenia a kvôli deťom, kde som počasie zistila, že až také z donútenia to nebolo, že si tú dovolenku užíval a taktiež ňou aj spával. Dosť na mňa naliehal s rozchodom, aj keď akože tam iná cesta ani nebola, iba ten rozchod. Ale dosť to na to tlačilo. Vprával sa doslova do písmena dosť majetnícky.
prišlo obdobie, kedy vlastne podal papiere na rozvod, ale stiahol ich. Mne to bolo povedané takým spôsobom, že vlastne akože dal sa ukecať, ale neviem, kde tam pravda je, ani on, či to chcem vedieť. Takže ja to tak zosumarizujem, lebo niekedy, keď človek o sebe rozpráva, tak všelijako zabieha a snaží sa povedať detaily, tak len aby to bolo zrozumiteľné, čo sa stalo, že Sofia mala 26 rokov, Ondrej mala 41 rokov, v tom čase mal 2 deti, ktoré mali 16-11 rokov a dala sa s ním dokopy, pretože boli kolegovia z práce. Hovorili jej, že s manželkou žijú oddelené životy, aj teda žili v 2 rôznych domácnostiach a hovoril o tom, že sa rozvádza, dokonca mal vypísané nejaké rozvodové papiere, ktoré ale na poslednú chvíľku stiahol. Vtedy Sofia sa rozhodla, že sa rozchádzajú, ak teda chce dať šancu tomu pôvodnému vzťahu a on jej na to povedal, že on nedokáže prísť. A ja, naivná, som ostala naďalej, píše Sofia. A ja som to takto zosumarizovala preto, lebo chcem poukázať na jednu vec, že a nevidím to prvýkrát. Ak opakovane mnohé ženy, keď vidia muža, ako má také silné reči, ako strašne ich miluje, ako bez nich nedokáže žiť, ako je to koniec jeho života, keď ona z neho odíde, tak tomu podľahnú. Je to taká nejaká predstava princeznej, alebo vyslovene taká romantická predstava lásky, takej vášnivej, silnej, na život a na smrť. Len bohužiaľ, myslím si, že takýto mýtus o láske, takéto romantizujúcej, je veľmi škodlivý, lebo vlastne akoby validuje sexizmus, partnerské násilie, validuje často takú akože násilnú žiarlivosť, ako sa to ospravedlňuje, že to tá silná láska. Ale keby sme tak zobrali doslova, iba faktograficky, že čo vlastne ten muž o sebe hovorí, keď on povie, že nedokážem bez teba žiť, nedokážem o teba prísť, tak čo, to je vlastne vyhraž za samovraždou, že ak odo mňa odídeš, tak ja si ublížim, no tak veď to je teda dosť, by som povedala, prúser, keď sa niekto takto správa. Alebo tým chce povedať, že ja to nezvládnem, ja sa zložím, čo nám tým vlastne o sebe hovorí, že má takú slabú sebareguláciu, že nevie zvládnuť rozchod, že ani jedno, ani druhé vlastne nie je nič pekné, ani dobré, čo by nám tým o sebe hovoril, ale chápem, že to môže brnkať na takú tú strunu niekomu, že bez nej život nie je možný, že takúto obrovskú hodnotu pre mňa máš. Inak tu už si aj zabrdla do takej témy red flagov alebo takých výstražných znamení, ktoré si môžeme aj prejsť vlastne pri tom mužovi, že čo my tam vidíme už v tých začiatkoch vlastne, čo boli také signály, kedy by som ja treba, že spozornila. Napríklad, a to vlastne vidí aj Sofia vlastne spätne, hovorí o tej kontrole alebo majetníckosti, že vlastne oni keď sa dávali dokopy, tak on vlastne trval na tom, aby sa rozišla a že vlastne bol taký dožadovačný, ona to ešte tak bližšie opisovala. Chcel, aby som bola iba jeho. Prepáč, ja naschvál používam teraz tie silné slova z týchto vášnivo-romantických filmov, len aby to vyznelo, že aké to je absurdné. A k tejto téme my už sme sa dostávali aj, keď si pamätáš našu epizódu s Lindou Milenkou, kde sme vlastne sa rozprávali o tom, ako to funguje vlastne v tých milostných trojuholníkoch a bavili sme sa tam práve o tom, že často tí muži, ktorí majú milenky, tak ako keby síce majú vzťah, manželstvo, záväzky, ale trvajú na tom, aby tá žena bola iba ich, ako presne si to odcitovala. Ale to je niečo úplne iné, to musíš pochopiť, že to je žena, to sú deti, vieš, to je taká úplne komplikovanejšia situácia. Ale ja to neprežijem, keď ťa vidím s tým, to je úplne iné. Áno. Zásadný varovný signál. Zuzi, zároveň si môžeme pripomenúť, že sme natočili taký videokurs, teraz sme ho dokončili tento týždeň, ktorý sa volá, že vzťahový semafor a je to presne taký návod pre začínajúce vzťahy, že čo sú tie red flags, alebo čo je červená farba na semafore, že toto, keď vám robí partner, tak to je vlastne veľmi nebezpečné znamenie do vzťahu a teda kontrola, majetníctvo je určite jedno z tých red flags, keď vám niekto obmedzuje vašu osobnú slobodu.
A potom taký druhý, ktorý sa takisto vyskytuje v správaní tohto muža, je, keď vám nehovorí partner pravdu. A je jedno z akého dôvodu, že či tým dôvodom je, že vás chce chrániť, alebo tým dôvodom je, že vám nehovorí pravdu z lásky, alebo vám nehovorí pravdu, lebo som taký slabý, nedokázal som ti to povedať do očí. Ale v konečnom dôsledku, keď vám partner nehovorí pravdu, je to teda veľmi taký nepriaznivý znak pre ten vzťah, veľmi varovný signál. A v tomto prípade teda nehovoril pravdu opakovane, nehovoril pravdu svojej manželke, nehovoril pravdu ani našej Sofii a dokonca aj keď podnikol nejaké kroky, urobil nejaké sľuby, znova rozvodové papiere, stiahol to naspäť. A dokonca aj ohováral vlastne tú svoju manželku, sťažoval sa Sofii, ako je on na všetko sám, ako mu ona nepomáhala a vlastne to tak jednostranne popisoval a vykresľoval tú ženu ako beštiu. A to je ďalší red flag, respektíve orange flag, ako sme si povedali v kurze, kde to aj vlastne bližšie vysvetľujeme tie rozdiely medzi tými red flagmi a tými nejasnými signálmi na pomedzi. No a ďalej nám vlastne Sofia rozpráva o tom, ako to bolo ďalej a ako sa vlastne napriek týmto varovným signálom pustila do vzťahu s týmto mužom a stala sa jeho partnerkou. Pred časom, nejaký rok a pol, som dostala ponuku do zahraničia odcestovať na dobu neurčitú, no tak som to neodmietla, odcestovala som. Konečne sme sa dočkali toho rozvodu. V čase, keď som bola v zahraničí, tak sa naše cesty nejakým spôsobom vzdialovali a proste bolo to pre mňa dosť psychicky náročné. No a ja som tušila, že niečo nie je v poriadku, keďže z jeho strany ani neprichádzala nejaká podpora na zvládnutie situácie, že som odcestovaná a že som vzdialená mojim blízkym jemu a kamarátom a rodine. Tak som mala podozrenie. Bola som na dovolenke, kedy som si všimla, že prichádzali a viac častejšie správy od kolegyne. No a na otázky, prečo si s ňou píše, tak iba kvôli pracovným záležitostiam. Neskôr som pri druhej dovolenke a návšteve Slovenska zistila, že to nebolo až také pracovné. Zistila som, že mali pomer, ktorý trval 3 mesiace, možno menej, kedy on zatajil vzťah so mnou a vlastne súbežne viedol vzťah so mnou a viedol vzťah s ňou túto na Slovensku fyzický vzťah. Je snáď jasné, že mojej psychike to viac neprospelo ako prospelo. Čas prichádza do stavov, kedy so mnou nekomunikuje a je to pre mňa dosť vysiľujúce, lebo som človek, ktorý si veľa vecí chce odkomunikovať, uzavrieť a nevraciať sa k tomu. Ale príde mi jeho mlčanie ako nejaká obranná reakcia na to, že nevie odkomunikovať problémy a radšej počká, kým tie problémy nejakého sa zamecú pod koberec. Ale ja sa držím toho, že žiaden problém sa nevyparí, ale skôr sa na neho nabaluje ďalší a ďalší problém. Dodáme ešte jednu vec, ktorá v tej hlasovke nezaznela, že teda sú aktuálne spolu vo vzťahu, ale ešte tam prebehla jedna nevera z jeho strany a to je nevera s jeho pôvodnou manželkou. O tom viacej nevieme, tam sa nám Sofia nerozpísala, ale teda vieme, že bola 2-krát podvedenou vo vzťahu s týmto mužom. Čiže v takomto relatívne rýchlom slede sa Sofia zmenila z milenky na partnerku a zároveň veľmi rýchlo aj na podvedenú partnerku dvojnásobne a vo vzťahu žijú a pýtali sme sa, že aký ten vzťah vlastne je, že ako teda oni spolu po tomto všetkom žijú. Sofia povedala, že sa otriasli, ale čo to vlastne znamená. A ona nám píše: náš vzťah je teraz sinusoida, raz je to úplne skvelé a raz je to na nič, lebo dostane jeho nálady, kedy so mnou nerozpráva, je len ticho. Správame sa k sebe normálne, nevyčítame si, čo bolo, snažíme sa.
Spoločná domácnosť nám funguje, ja upratujem, starám sa o domácnosť, on pracuje vonku a obaja prispievame či finančne alebo pracovne do domácnosti. Nerozpráva sa so mnou, keď nemá náladu alebo keď ho niečo trápi. Príde mi to tak, že nevie vyjadrovať svoje emócie a myšlienky. Keď už sme rozprávali o tých varovných signáloch, tak ja tu čítam ďalší a to je tá časť, že nerozpráva sa so mnou, keď nemá náladu, že to mi príde akože také až niekedy manipulatívne, že vlastne keď ťa niekto trestá tichom, alebo že ten človek sa rozhodne, že kedy sa s tebou bude rozprávať a kedy sa nebude spolu rozprávať, že toto mi tam nesedí úplne na tom mužovi. Nevieme, či to je trestanie tichom, alebo či to je niečo iné, ale je to určite škodlivé pre vzťah, tieto tichá. To sa nikdy neodporúča. Aj tiež v tom našom kurze toho vzťahového semaforu sme vysvetľovali, že naopak práve, že je dobrým znakom pre vzťah, keď aj v ťažkých chvíľach tí partneri dokážu spolu komunikovať aj o ťažkých témach. Takže tu v tomto vzťahu to takto očividne nefunguje a je to dlhodobý vzorec. To je na tom ešte zaujímavé, že toto vyhýbanie sa ten muž so sebou nesie zo vzťahu do vzťahu. Že už o tom pôvodnom vzťahu tak rozprával, že sa tam vyhýbal tým problémom a vyhýbal sa aj Sofii povedať, ako to je naozaj a teraz sa vyhýba so Sofiou riešiť vlastne vzťahové veci. Čiže to vyhýbanie je taký vzorec opakovaný a musím povedať, že to ja vo svojej praxi vidím veľmi často, že je to taký, by som povedala, že typický profil muža alebo aj ženy, ktorí sú neverní. Že je pre nich ťažké priamo vo vzťahu niečo konfrontovať, s čím nie sú spokojní, čo im napríklad chýba. A namiesto toho, aby to teda riešili s tým človekom, ktorého sa to týka, so svojím partnerom, tak sa tomu vyhnú a riešia to niekde inde, kompenzujú si to niekde inde. Ale je to práve preto, že sú často neschopní alebo neochotní hľadať to riešenie doma. To ich stojí o mnoho viacej úsilia. Že majú takú výhovorku, že však aj tak so mnou nechcela mať sex trebárs a ja som si to hľadal inde, ale pritom v živote tá téma neprišla na pretras. Napríklad. Takže keďže hovorím o tom vzorci dlhodobom, podľa mňa je to dôležité aj preto, lebo tam vidíme, že on sa proste nemení, že to sú už roky rokúce, vzťahy teda s minimálne 3 ženami a ten človek tam funguje veľmi podobným spôsobom. A toto je podľa mňa dôležité, lebo ľudia robia chyby, hej, že ľudia sú aj neverní, aj klamú, že toto my proste máme vo svojej výbave. Ale keď tam je tendencia toho, že je to lepšie, že sa poučím z tej chyby, že v ďalšom vzťahu už som lepším partnerom, tak je to dobré znamenie. Ale keď som stále ten istý človek a prinášam stále tie isté vzorce a stojím si za nimi, no tak to nie je úplne dobré znamenie pre ten vzťah. No ale nie, že aké to je úplne iné a líši sa to oproti tomu, čo vlastne Sofia chce. My sme sa jej na to pýtali, že čo vlastne očakáva od vzťahu, ako si predstavuje v úvodzovkách ten normálny vzťah, ako sa k sebe ľudia v takom vzťahu správajú a aké hodnoty vyznávajú. Áno. A ona odpovedala, že je to teda ťažká otázka pre ňu, lebo nemá už skoro žiadne predstavy. Aj to už je pre mňa zaujímavé, že už skoro nemám žiadne predstavy. Že ako by stratila nejakú nádej, ako keby tak nízko posunula tú latku vzťahu, že už skoro nič nečakám vlastne. A potom ďalej píše, prajem si iba, aby ma nepodvádzal a aby so mnou o všetkom komunikoval. Aj o maličkostiach, ak ho trápia. Chcem, aby ma podporoval a ak tú podporu mám, aby s ňou neprestával. Normálny vzťah si predstavujem o vernosti bez klamstiev, so vzájomnou podporou, kedy sa môžeme spoľahnúť na 1000%, že partner bude verný, aj keď vy budete dlhšie preč. Čiže presný opak toho, ako sa správa jej partner. Áno, áno. To, čo popisuje, že reálne správanie, že je to sinusoida, že nehovorí, mlčí a vlastne opakovanie to, čo vraví, nie je pravda. A aj sme sa pýtali, že teda, čo by musel spraviť ten partner, aby ten vzťah ukončila, že či má ona vôbec nejakú hranicu toho, čo je ešte pre ňu priateľné a čo už nie. A ona odpovedala, ak by so mnou nekomunikoval normálne, ak by som sa cítila sama a opustená a ak by to bolo konštantné a aj ak by ma zasa podviedol. Čiže z tejto odpovede sa tak nejako zdá, že je veľmi blízko tej hranici Sofia. Ona tam teda vraví, že vždy by som sa cítila sama a opustená, ak by to bolo konštantné. Čiže ako by naznačovala, že ešte trochu to takto vie vydržať,
že ešte nie je úplne za tou hranicou, ale vlastne to samotné správanie, tá povaha toho vzťahu, ktorý popisuje, že on už takýto ten vzťah je, že tam už sa nič nestane, len to pravdepodobne ešte musí trvať trošku dlhšie, aby možno pochopila alebo prijala, že to je vlastne konštantná charakteristika vzťahu s týmto mužom. Asi to občas prebijú nejaké také situácie, kde možno má také rúžové okuliare trebárs. Jak som si s ňou vlastne v tom čase písala, keď sme riešili tie doplňujúce otázky, tak mala nejaký úraz a neviem, už si nepamätám, či zlomeninu alebo čo to bolo a vlastne spomínala, že nikdy nikto sa o ňu tak nepostaral, akože že žiaden z jej priateľov nebol taký nápomocný, že sa o ňu stará, že ako keby, že občas tam presvitnú možno nejaké také tie pozitívne situácie, ktoré ako keby dočasne možno prekryjú to všetko vlastne. No ale prečítaj tú odpoveď, čo sa vlastne stalo, keď mala ona zranenú tú nohu. A prečítaj to prosím celé, aj s tým, ako to skončilo. Lebo presne, vieš, napríklad teraz ty si spravila to, čo podľa mňa mentálne robí Sofia, že ona si vybere tú peknú časť z toho, aby ukázala, že aký je vlastne dobrý ten muž, ale tá situácia, ona obsahovala v sebe ešte jeden element. Ano. Tak prosím, prečítam. Ona napísala, teda vyberám tú časť, je pravda, že žiaden z doterajších priateľov mi takto nikdy pri ochorení nebol nápomocný, ale ani toto nebolo dokonalé. Urazil sa na mňa, keď som povedala, že má dávať väčší pozor na moju nohu po tom, čo ma do nej nechcene udrel. Aj napriek tomu, že som sa mu ospravedlnila, že som to nemyslela, tak ako som to povedala, tak sa so mnou zase začal minimálne rozprávať. No, čiže vieš, aj ten zážitok toho, akú úžasnú opateru dostala, to vlastne nie je jednoznačný zážitok. Zasa sa to na niečom pokazilo a teda, neviem, ako tá situácia bola, ale vyzerá to, že to je dosť neadekvátne, že znova urobil tú stratégiu toho vyhnutia sa, pretože sa mu nepáčilo, ako sa ozvala, keď ju udrel do nohy. Že... A ona sa mu napokon ospravedlňovala. Hej. Bizarné. Áno. Ale pekne sme to ilustrovali vlastne na tom, že čo sa deje v tom vzťahu a prečo v ňom zotrváva stále. Ako si tú realitu vieme niekedy otočiť v hlave. Áno, že ako tie výnimky z toho správania niekedy pozbudzujú to, ako si prajem, aby to bolo a bránia mi, aby som videla, že ako to vlastne naozaj je so všetkým, čo k tomu patrí, s tými všetkými opakovanými vzorcami. Ale myslím si, že Sofia má už dosť tých dlhodobých informácií nazbieraných, že už dosť dlho tohto muža pozná, žije s ním, aby mohla povedať, že vie, aký je a vie, aký je vzťah s ním. Tak možno poďme na tie otázky, ktoré kladie Sofia. Poďme si pustiť tú finálnu časť. Takže otvárame poslednú kapitolu, ktorá nutne nasleduje a tá kapitola by sme mohli nazvať, túto kapitolu už nenazvala Sofia, tu už nazývame my, že je to kapitola pochybnosti a otázky. Prosím, poradte, ako sa vám dostať z tohto všetkého. Potrebujem sa spamätať, nájsť správnu cestu a pomoc. Mám šancu na normálny život s týmto človekom, ktorý bol neverníkom, odkedy si pamätám? Okrem toho, čo Sofia nahrala ako hlasovku, tak ešte o mnoho viacej otázok nám poslala písomne. Ja ich všetky prečítam, pretože si myslím, že je to výpovedné, že ako veľa má tých pochybností, ako veľa má tých sťažností, ako veľa má tých otázok ohľadom vzťahu a pochopiteľne. Teraz mi prosím povedzte, ako sa mám so všetkým vysporiadať, ako mám fungovať s človekom, ktorý má stavy, kedy z módu dokonalý partner prejde do módu človek, čo so mnou nedokáže rozprávať. V tomto vzťahu som ostala, odpustila som mu neveru, ale nie som si istá, že úplne som to uzavrela, keďže veľmi to bolelo a prechádzala som si peklom. Ostala som s ním žiť, zobudzam sa vedľa neho a neviem, čo ďalej. Prosím, poradte, ako sa mám dostať z tohto všetkého. Potrebujem sa spamätať, nájsť správnu cestu a pomoc. Mám šancu na normálny život s týmto človekom, ktorý bol neverníkom, odkedy si pamätám a podvádzal permanentne? Krátka odpoveď. Áno, presne. Som chcela povedať, že mám na to vlastne krátku odpoveď, že no to teda naozaj neviem, ako mať život, normálny život s takýmto človekom a musím povedať, že Sofii vlastne taký život ani neprajem. Ani ja. A ja som ti aj len v úvode tejto epizódy, keď sme išli nahrávať, tak som ti hovorila, že ja vlastne ani nenachádzam slova, že jak
čas skecáme o tých situáciách, ktoré rozoberáme. Veľmi sa teším, že to tu zachraňuješ dneska, lebo ja fakt nenachádzam slova a veľmi ma aj mrzí, že vlastne v takom vzťahu je Sofia a podľa mňa si zaslúži niečo lepšie. No to teda. Vieš, že ja som nad tým rozmýšľala takto, že je taký jeden aspekt osobnosti, o ktorom možno málo hovoríme, ale hovorí sa mu, že charakter. To je vlastne taká dimenzia človeka, ktorá je taká morálna, ktorá je etická. Vieš, tá dimenzia nás, ktorá odráža nejaké že hodnoty, spôsob, akými premýšľame, ako cítime, či sme v súlade s nejakými zásadami, svedomím, zásadami slušného správania voči druhým alebo vlastným svedomím, či máme hanbu, či cítime vínu a tak. A proste môže byť človek, ktorý je úžasný, môže byť inteligentný, môže byť krásny, môže byť láskavý, môže byť vášnivý, môže byť nápomocný, môže byť tvorivý, môže byť čokoľvek, ale keď proste nemá pevný charakter, nemá dobrý charakter, tak sa to na tom vlastne úplne láme. Že celá tá vášeň a láska a sny a sľuby, keď proste sa zlomia na tom, že ten človek sa nespráva v ťažkých situáciách, nezachová správne, utečie z boiska tam, kde by mal zostať, nepovie pravdu, zradí, robí to opakovanie, že ten charakter vlastne akoby tak poškvrnil všetky ostatné dobré kvality toho človeka. A môže nám byť v zásade možno jedno, že kto má aký charakter, keď to je nejaká jednorazová známosť, keď to je niekto, s kým nič nemám, len sa občas spolu porozprávame, keď to je niekto, kto možno, ja neviem, robí nejaký content na sociálne siete. Môže byť ľahostajný charakter, ale v momente, kedy je to človek, s ktorým mám spolu žiť, od ktorého mám byť závislá, tak si myslím, že ten charakter je vlastne rozhodujúci. Sofia, rozhodnutie je len na tebe. My ťa môžeme z diaľky povzbudzovať, sledovať, pokojne nám napíš, ako sa budeš cítiť po vypočutí tejto epizódy. Z tých odpovedí, čo si nám posílala, aj z tých hlasoviek, sme tak s Lenkou nadobudli dojem, že asi máš tú odpoveď v sebe na všetky tie otázky, ktoré si nám kládla. Sofia, nebudeme ti hovoriť, či sa máš rozchádzať alebo sa nemáš rozchádzať, pretože si myslím, že by to bola pasca. Keby sme ti povedali rozísť sa, tak si nájdeš milión dôvodov, prečo to nie je dobrý moment alebo prečo sme to nepochopili správne. Čiže toto ti nebudeme my hovoriť, ale to, čo ti môžem povedať je, že ti prajem vzťah, v ktorom sa môžeš spoľahnúť, v ktorom môžeš veriť, v ktorom sa problémy riešia priamo, pred ktorými sa neuteká. Myslím, že si taký vzťah zaslúžiš, ak to isté do vzťahu dávaš. Ale nemáme ešte na záver také posolstvo od Sofie. Hej, posolstvo pre ľudí, ktorí sa možno nad tým pozastavujú, ako sa do takejto situácie mohla dostať a možno majú v sebe na to rôzne rýchle názory, tak ešte je tu jedna vec, ktorú pustíme a tým dnešnú epizódu ukončíme. Chcem sa vyhnúť rôznym tým teóriám, že vlastne si za to môžem sama, lebo som rozbila rodinu, lebo som ho zviedla, lebo neviem, s čím všetkým sa stretávajú ženy, ktoré sa dostanú presne do role milenky, ale tí muži sú svojprávni a tí muži vedia, čo robia. Veľakrát to není, že žena zvedie muža. Neviem, že sa to nestáva, ale by som povedala, že to je buď vzájomné, alebo skôr ten ženatý muž za cieľom niečo, čo mu chýba, zvedie práve tú slobodnú ženu. Ďakujem veľmi pekne za vypočutie a hlavne za to, že veľa ľudí sa nachádza v takých situáciách a neodsudzuje tieto situácie. A muži a taktiež aj ženy, ktoré odsudzujú ženy v mojej pozícii, skúste sa zamyslieť nad tým, že nikdy neviete, do akej situácie vy ste schopní alebo do akej situácie váš život zavedie.